Pod pojmom chudoba si predstavím zlú životnú situáciu, napríklad v Afrike. A je to v podstate veľmi zlá životná situácia, kedy ľudia v podstate nemajú možnosť si kúpiť či už jedlo, oblečenie, nemajú dobré vzdelanie a vôbec sú takí zanedbaní spoločnosťou. Ja ju vnímam skôr ako keď je nedostatok, keď má človek nedostatok tých základných potrieb, ako sú rodina, láska, zdravie. Pod pojmom chudoby by som si predstavila asi Afriku a tento kontinent a predstavujem si tie ubohé, vychudnuté africké deti, ktoré väčšinou žijú s tým nedostatkom jedla a pitnej vody. To ma tak prvé napadne. Krajina zničená po nejakej katastrofe alebo vojne. Všetci sú tam proste dosť otrhaní, poničení, vychudnutí, nemajú kde bývať, plačú na jednom mieste, sú zúfalí, no a nikto im nejak moc, sú ním ľahostajní a také niečo si predstavím slovom chudoba. Ale v tej Afrike do značnej miery prevažuje tá bieda. Práve, že tí ľudia nemajú čo jesť, nemajú pitnú vodu, čistú vodu a samozrejme o hygiene nehovoriac. Čiže toto sú základné veci a ja to všetko vnímam vždy cez srdce, lebo ono sa to inak nedá, keď vidíte 50 detí, ako sa dokážu pobiť kvôli jednej plastovej fľaši alebo nálepke, tak vtedy vám to naozaj dôjde, že je to smutný pohľad. Myslím si, že by sa to dalo napraviť, keby sme sa my, ktorí žijeme v tom vyspelom svete, trošku vedeli o tú Afriku angažovať. Čo nám dajú Afričania? Bijú sa tam, zabíjajú sa tam a my im máme dávať. Ďakujeme. To je dobré. No, Čikovci. Ďakujeme. Ja neprispievam. Nie, nemáme. Ďakujeme. Мой назор такой, что каждый человек, а каждому я мусим помочь. А может быть najchudobnejšiemu еще и viac ako bohatému. Keď vy nikomu pomáhajete, potom idет бумерангом. Вы помогаете, вам помогает. To je 100%. Вы делаете добро, aj vám придет to добро. To je bumerang. Tá Afrika bol tak silný a dlhý príbeh, že môžem povedať, že nie som veselší určite a že ma trápi arogancia našej spoločnosti, agresivita a hlavne, že žijeme bez úcty k tomu, čo máme. Častokrát si aj to málo nevážime. A keď si dnes otvorím kohútik s vodou alebo na šporáku a uvedomím si, že čo tá pitná voda alebo čo ten plyn znamená pre naše pohody luxus, tak vtedy si fakt poviete, že dokiaľ sa vám dobre žije.